Vyberiete si z týchto štyroch fešákov jedného na prvú otázku? Môžete, pán Časlavský. Pán Časlavský. Časlavský. Hledání straceného času. Ale teraz preoperovaný. Ktoré na radie ti ide? Už mi chýba teraz len Rosák, nie? Rosák. Ty by si mohol byť Rosák, ja Časlavský. Ja som zažil horšie. Čekľovský, Čikovský. Časlavský je celkom pekný. Časlavský je náhodou okay. Prima. To je fajn. Najhoršie, keď ti povedal, hej ty, hudák. Čo je na tom zlé, preboha? Čo je na tom zlé? Pán hudák majú hovoriť. Aha, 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 tak to ti vadí. To mi vadilo. To ti vadí. Pardon, Hanka. Takže idem ja. Áno.